duličko, otváraj políčko. No a to bol vačinu, už keď bol čas, ľudia sáli jačmen, žito, pšenicu, raž. No a potom, čo zase mali ženské, tí zase mali konope, sáli tiež na tých dielnicách, bola potreba kapustu, urgina, repa. Náďu spievali a my sme z došky slamenne, čo boli zakryté šopy, to sme strhali, sa haluzie navláčilo. Dievky, čo boli tu zokola, tam prišli a spievali, chalani skáške preskacovali ten oheň, a my sme ti z došky odtrhali tam, nebolo strecha skrydu pokrytá, z došky slamenne. A to už bolo, to boli prevince, to bolo tak nízko, my sme ti z došky tam sme páhli. Ale bolo veselo a sa spievalo.
Mládenci, starí, čo boli mládenci, tí si to dovolili, išli do lesa, podrezali to na pleci z rozca. Bo sa báli, že hajník pokutu dá. Si ho zebrali na pleca, niesli, porobili si také nožnice ze smrekových tyčí, polúpali ho, dievčence ovenšili vrch tuškami červeným, bielými a potom ho vyšli stavať. Rúšne všetko ešte. No a potom bola hneď zábava. Hovorilo sa aj tak, že na Svätého Ducha doboli brucha, že na Svätého Ducha nevychod z kožucha.